どっどっどっどっどっどっどっ。 Máme tu nový rok, čo znamená, že sa opäť vracia aj pravidelná rubrika Trhy dnes, ktorú vám prinášam obvykle vo všetky pracovné dni a hovorím v nej o tom najzaujímavejšom z amerických, európskych a azijských trhov. Ak sa vám tento obsah v minulom roku páčil, respektíve cítite, že by sa vám mohol páčiť aj v roku 2023 a ešte nie ste odberateľom tohto kanála, tak ma môžete potešiť tým, že kliknete na tlačidlo odber. No a nezabudnite ma sledovať aj na Twitteri, na Instagrame a na sociálnej sieti TikTok. Správy, ktoré vám prinášam z globálnych trhov, tradične citujem z portálu ftnews.sk, čiže to najdôležitejšie zo, stav, zo sveta globálnych trhov. Odporúčam čítať aj textovou formou na tomto webe, čiže môžete si ho dať medzi vaše obľúbené záložky. Poďme sa pozrieť na to najdôležitejšie z USA. Pokiaľ ide o americké trhy, tak ja by som začal dneska trošku polemizovaním o tom, či si najsledovanejší index S&P 500, respektíve S&P 500, už nášiel počas toho súčasného bear marketu svoje dno, alebo v tomto alebo v budúcom kvartáli budeme potenciálne hľadať to nové. V nasledujúcich minútach sa na to pozrieme možno aj trochu z pohľadu histórie. Najprv si však definujme, čo je medvedí trh. Medvedí trh v prípade akciových indexov alebo akciových trhov začína v podstate v okamihu, kedy ten index v tomto prípade S&P 500 klesne o vyše 20% od svojho historického maxima a následne tento obchodný deň uzavrie na takejto hodnote nižšej než 20%. A potom tento bear market, respektíve medvedí trh trvá až do momentu, kedy bude táto strata zmázaná. S&P 500 a aj Nasdaq sa dostali do bear marketu v roku 2022 a zatiaľ sú vo výraznom bear markete, čiže nejaký náznak toho, že by mohli zmazať tieto straty, tam zatiaľ nevidíme. Potvrdzujú to aj dáta platné ku koncu roka 2022 po poslednom obchodovaní v piatok, kedy S&P 500 kleslo 19, o 19,44% a Nasdaq o 33,10% a Dow o 8,78%. Prosím pekne, to sú dáta platné za celý minulý rok, nie len za piatok, teda ak by Nasdaq za 1,133%. To by asi bola dosť veľká katastrofa. Ale toto sú dáta platné za tých predchádzajúcich 365 dní. Takže počiarknuté teda máme, že ten bear market tu je minimálne v prípade S&P 500 a NASDAQu ten DAO sa drží celkom lepšie. Možno by som ešte zmienil, že uh, americkým indexom sa v tom poslednom kvartáli 2022 predsa len darilo o čo si viac, ale celkovo ten sentiment je naďalej taký dosť ponurý a zlý. Uh, pokiaľ ide o vyhliadky do roku 2023, tak uh, samozrejme príliš sentimentu investorov nehrá do karát to, to, čo tvrdí Fed, americká centrálna banka, ktorá zatiaľ avizuje, alebo teda koncom roka 2022 potvrdila, že bude pokračovať v tempe zvyšovania úrokových sadzieb, hoci nie takom prísnom ako v roku 2022, ale aj v roku 2023, teda očakáva sa, že bude zvyšovať sadzby minimálne o 25 bazických bodov a mohla by ich zvyšiť možno ešte 2, 3, 4 krát podľa toho, koľko ich zvyši. Toto je sentiment, alebo teda posolstvo, ktoré naznačuje, že žiadny pivot Fedu, teda a znižovanie rokových sadzieb sa v dohľadnej dobe nečaká, aj preto sú investori zatiaľ dosť skeptickí, pokiaľ ide o vývoj na akciovom trhu a útok na nové historické maxima, čiže prekonanie um, toho dotrajšieho all-time high a zároveň zbavenie sa tej nálepky toho trhu v podobe medvedieho trhu. Toľko asi trošku k sentimentu, ešte viac o tom dneska poviem v priebehu zvyšku videa, ale poďme sa pozrieť teda na tie historické dáta, lebo o tom hlavne pojednáva tento článok, ktorý som publikoval cez víkend na FT News SK. Uh, asi najzaujímavejší je pohľad jednoducho na túto infografiku vľavo. Ja to skúsim takto priblížiť, aby ste to videli lepšie. Uh, červenou farbou uh, vidíme, nie je to úplne dokončený ten graf, pokiaľ viem, ale vy vidíme približne vývoj uh, indexu S&P 500 uh, od uh, v podstate momentu Uh, alebo teda uh, vidíme tam vlastne vývoj všetkých uh, historických momentov, kedy index S&P 500 sa dostal do toho medvedieho trhu, teda klesol o tých 20% a viac od svojho historického maxima. Uh, a sú tam uh, Zaznačené len tie medvedie trhy, ktoré začali po roku 1944, respektíve 45 po konci druhej svetovej e, vojny. S tým, že červenou farbou je znázornený ten súčasný bear market. Tie roky zároveň sú rokmi, kedy ten bear market začal, niekedy končilo, aby sme si to ešte e, lepšie upresnili. Teda na tomto grafe môžete vidieť dve skutočnosti, ktoré sú veľmi zaujímavé a možno naznačovať, čo nás čaká na sledujúcich mesiacoch. V prvom rade treba uviezť, že tento bear market zatiaľ nie je taký e, katastrofálny, ako väčšina tých predošlých, čo môže naznačovať, že ten index môže ísť ešte nižšie, kým, o, kým nájde to dno a zamieri už hore. V rokoch... 2020, 1987, 1961, 2007, 1968, 1980, 1973 a 2000 skončil ten index nižšie, teda našiel nižšie dno než v súčasnosti. No a pokiaľ ide o dĺžku trvania týchto bear marketov, tiež platilo, že vo väčšine prípadov trval ten bear market dlhšie, či, či už išlo o roky 1956, 80, 68, 2007, 1973 alebo 2000. Na tej grafike je to pekne vidieť, tu vlastne vľavo máte tú vstupnicu podľa oslábenia od historického maxima do momentu, kedy bol nájdené dno. Bežne tam boli tie oslabenia o vyše 30%, dokonca v niektorých prípadoch o 40% takmer 60% v roku 2007. Čiže to súčasné oslabenie od historického maxima, ktoré je menej než 30%, stále naznačuje, že ten index, ak by sa opakovala história, má ešte potenciál ísť ďalej. K tomu treba pripočítať tú prísnu monetárnu politiku Fedu, k tomu treba pripočítať to, že teda recesia sa ešte stále v podstate ani uh, nedostavila minimálne podľa m, oficiálnych dát. Čiže z tohto pohľadu uh, dva fundamenty, pokiaľ ide o dĺžku Bermarketu a aj to, kam sa prepadol ten SP500 v minulých prípadoch, že pravdepodobne to hľadanie nového dna je ešte len pred nami. V žiadnom prípade však toto nie je investičná rada, je to len pohľad do minulosti. Toľko k nejakým historickým dátam, poďme sa pozrieť na samotné správy. Uh, toto musím trošku upraviť tú grafiku, aby to bolo čitateľné. Takže uh, dnes uh, na trhu je zatiaľ počas primarket ABROSOČ očasí optimistickejšia nálada, ako to vidíte aj na v tom texte vľavo. Minimálne včas nahrávania tohto videa DAO S&P 500 a NASDAQ ich futures posilňujú v podstate okolo plus 1%. Dnešný teda prvý obchodný deň v USA, ten hlavný by mohol byť o uh, vznení rastu. Uh, po tých predošlých vyplachoch uh, asi nič uh, šokujúce. Uh, pokiaľ ide o sentiment smerom k tomuto roku, tak uh, napríklad analytik Art Cashin na CNBC už povedal, že jednoducho uh, holci vojna na Ukrajine a COVID výrazne ovplyvňovali náladu investorov v predchádzajúcom období, tak bol to Fed, ktorý ovplyvňoval tú náladu najviac a to isté sa očakáva aj smerom do roku 2023. Čiže to, čo som vravel, uh, Fed bude ešte nejakú dobu zvyšovať úrokové sadzby, budú investori sledovať predovšetkým to, kedy by mohol so zvyšovaním úrokových sadzieb skončiť, prípadne by mohol spraviť nejakú otočku, teda ten uh, pivot. Toto bude hlavná vec, ktorú budú investori v tomto roku sledovať. Uh, teda dúfajme, že sa neobjaví ešte nejaký vážnejší fundament negatívny, ktorý by mohol túto vec uh, prevyšiť. No a pokiaľ ide o to Arta Kešina, on očakáva, že v prvej polovici roka 2023 teda dôjde pravdepodobne k nájdeniu nového dna e, akciových indexov, teda na čelo z S&P 500. Oživenie by mohlo nastať v druhej polovici. Je to teda v súlade s tým, že sa očakáva, že teda ten FED by mohol te by už v tej druhej polovici roka 2023 prestať zvyšovať. Možno už naznačia aj nejaký potenciálny pivot a to by boli jednoducho veľmi významné pozitívne impulzy pre investorov. Brent Till, výkonný riaditeľ analytik investičnej firmy Jeffreys má podobné názory, ale myslí si, že tá recesia, ktorá je očakávaná v tej prvej polovici roka 2023, sa dostaví až v treťom kvartáli, ale napriek tomu očakáva, že pokiaľ ide o technologické akcie, tak tie teda by mohli začať o zažívať akési oživenie, výraznejšie oživenie v druhej polovici tohto roka. Tiež ale teda zhodujú sa minimálne v tom, že ten prvý pol rok bude podľa všetkého náročný pre akcie ve trhy a ten druhý by mohol byť už o čosi pozitívnejší. Kristalina Georgieva, šéfka Medzinárodného menového fondu ktorý sídli v USA, uviedla, že tretina svetového hospodárstva upadne v roku 2023 do recesie. Zatiaľ nepoužili pojem globálna recesia, ale varovali v Medzinárodnom menovom fonde, že napokon to môže do takéto situácie aj prerastiť. Zatiaľ je odhad taký, že svetová ekonomika porastie o 2,7 ale v prípade USA a Európy sa očakáva minimálne prítka recesia. Pokiaľ ide o Čínu, tak tam sa recesia asi teda neočakáva, ale očakáva sa výrazné ekonomické spomalenie. Či už je o súčasnú situáciu týkajúce sa covidu v Číne, alebo teda stále veľmi opatrné vyhliadky v súvislosti s čínskou zírovkou COVID-politikou, ktorá môže byť do určitej miery ovplyvnená aj tým, čo sa aktuálne deje v Číne v súvislosti s tým množstvom nakazených ľudí. Pokiaľ ide ešte o americké trhy, zmenil by som Teslu a Ilona Maska. Tesla zverejnila dáta za štvrtý kvartál, vyrobila v nich, respektíve dodala 405 tisíc nových vozidiel. Je to síce nový rekord kvartálny, ale je to menej, než sa očakávalo. Očakávalo sa 431 tisíc vozov, čiže v konečnom dôsledku je to svoj, skôr negatívny fundament. Medziročne stúpol počet vyrobených elektromobilov Tesla o 40%, na prvý pohľad tiež zaujímavé, na druhú stranu Tesla plánovala viac. Problémy týkajúce sa dodávateľských reťazcov, log s logistikou problémy a Udajne aj zvyšovanie rokových sadzieb, ktoré viedlo k tomu, že v podstate zase znížil dopyt po automobiloch Tesla, viedli k tomu, že teda tieto plány neboli úplne naplnené. A pokiaľ ide o Teslu, tak zaujali aj správy podľa ktorých uh, elektromobily Tesla majú dosť výrazné problémy, keď sú veľké mrazy a vtedy uh, dojazd týchto elektromobilov je výrazne nižší než za obvykých okolnosti. Dokonca v Južnej uh, Koreji dostala Tesla za to pokutu 2 milióny eur, že túto informáciu zatajovala. No a v USA, a možno tu nájdete na YouTube aj mnoho zaujímavých videí na túto tému, sa američania stiažovali dosť počas tých nedávnych veľkých mrazov na to, že tú Teslu museli dobiať oveľa častejšie, než je bežné, pretože ten dojazd to akože brutálne, brutálne e, klesol kvôli tomu, že tam boli tie veľké mrazy. No a keďže ide o Elona maska, alebo teda súvisí to s Elonom Muskom, ešte by som zmenil, že sa stal prvým miliardárom na svete, ktorý prišiel, pokiaľ ide o odhadovanú hodnotu jeho majetku 200 miliard dolárov, lebo keď bol v tom období najväčšieho hypu, tak jeho majetok Bloomberg odhadoval na 340 miliard dolárov, teraz je to len okolo 300, pardon, 100, 37 miliard dolárov, čiže výrazný, výrazný pokles. Napriek tomu je Elon Musk stále druhý najbohatší človek planéty. Prvý je teraz Francúz Bernard Arnault z LVMG, to je vlastne konglomerát, ktorý stojí za luxusnými značkami typu Louis Vuitton či Tiffany. Potom tretí je Uh, Guatam Adani z Indie a Američania, Bill Gates, Warren Buffett, Jeff Bezos a Larry Ellison nasledujú v tomto poradí od Bloomberg Billionaire Indexu. Uh, pokiaľ ide o Ilona Maska, pokles uh, v hodnoty jeho majetku je hlavne um, dôvod dom alebo dôvodniteľný tým, že výrazne klesli akcie Tesla o vyše 70%, teda pardon, takmer o 70% v roku 2022 a Musk je najvýznamnejším akcionárom Tesla a zároveň CEO tejto firmy. Čiže keďže padli akcie Tesla, tak samozrejme klesol aj výrazne majetok Elon Maska. Okrem toho, on má napríklad 42% v spoločnosti SpaceX. To nie je verejne obchodovaná spoločnosť, ale jeho majetok SpaceX sa odhaduje na nejakých 44 miliard dolárov. Je aj teda novým majiteľom Twitteru, ktorý kúpil v tomto roku za 44 miliard, miliard Dolárov, teda v minulom. No a tiež má výrazné podiely v Neuralinku či Boring Company, čo ešte stále asi radíme skôr medzi startupy. Toľko k americkým trhom a témam, ktoré súvisia s so američanmi. Poďme teraz na chvíľu do Európy. Takže pokiaľ ide o európske trhy, tam tých správ nie je až tak veľa. O, dnes tam tiež je výrazne pozitívnejšie nálada než koncom roka. Uvidíme, či sa to udrží, ako dlho sa to udrží. Zatiaľ, aspoň čas nahrávania tohto videa, tie popredné európske indexy ako je Stock 600, DAX, KK a FTSI uh, posilňovali. Uh, britský FTSE dokonca o takmer 2%, Stock 600 o vyššie 1%. Čiže celkom optimistická nálada, uvidíme, či to vydrží. Uh, prišli celkom optimistické údaje týkajúce sa PMI, výrobného sektora Eurozóny, index nákupných manažerov. Naznačujú, že to najhoršie by mohol mať už európsky priemysel alebo teda priemysel eurozóny za sebou. Index sa totiž dostal v decembri na úroveň 47,8 bodu, keď stúpol z novembrových 47,1. Vyplýva to z dát SP Global. Stále je to však pod hranicou 50, ktorá oddeluje v podstate pokles od rastu, ale sú to nejaké také dáta, ktoré sú vyhodnocované analytikmi celkom optimisticky. Uvidíme teda, či na to nadviažu dáta potom za január. Zamestnanosť v Nemecku bola v roku 2022 až alebo teda na najvyššej úrovni od roku 1990 od zjednotenia krajiny. Miera nezamestnanosti medziročne klesla z 3,3 na 2,8 a vyplýva to z nových štatistických údajov. No a inflácia v Turecku klesla k decembru medziročne na 64,3 Je to stále šialenie vysoká inflácia, ale je to lepší, alebo lepšie číslo než 84 ktoré boli datované k novembru medziročne. No a Turecká centrálna banka očakáva, že ku koncu roka 2023 inflácia v Turecku bude na úrovni 22,3 teda už také tej priateľnejšej, trošku bližšie tej inflácie, ktorú máme aj my, ale samozrejme sú to šialené čísla, ktoré sú dlhodobo neudržateľné, ak teda um, chceme nažívať na nejakej slušnej životnej úrovni. Pokiaľ ide o Turecko, Tureckú centrálnu banku, ona v podstate neriešila tú vysokú infláciu zvyšovaním rokových sadzieb, ako to riešia ostatné centrálne banky, a hlavne predovšetkým, pretože bola pod veľkým, alebo je pod veľkým vplyvom, vplyvom autoritatívneho prezidenta Recipa Erdogana, Re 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 ktorý si myslí teda, že úro... zvyšovanie rokových sadzieb nie je toto, to, čo potrebuje Turecko alebo Turecká líra na to, aby tá inflácia sa spomalila. No a na závere si dajme ešte čerstvé správy z Ázie. Ako vidíte aj vľavo vedľa mňa, tak azijským trhom, respektíve tým čínskym a v Hongkongu sa darilo. Shanghai Compositions Shenzhen Components tu pri takmer o 1%, Hang najsledovanejší hongkongský index, ktorý oh, pokrýva množstvo tých oh, popredných čínskych akciových titulov, stúpol takmer o 2%. V Japonsku sa ešte neobchodovalo a juhokorejský index, a australský SMP, ASX, tie naopak klesli, ASX až o 1,3%, takým Kospi o 0,3%. Z Číny prišli Negatívne dáta týkajúce sa výrobného sektoru indexu nákupných manažerov, ktorý bol zverejnený cez víkend. Aktivita v čínskom priemysle klesla v decembri už tretíkrát v rade. Index skončil na úrovni 47 bodov, je to najhoršie číslo od februára 2020 a rovnako dopadol index, aj pokiaľ ide o sektor služieb, na, dostal sa na úroveň 41,6 bodu zo 47,7 v predošlom mesiaci, taktiež najhoršie číslo od februára 2020. Zložený PMI, ktoré teda spája výrobu a služby, klesol na 42,6 bodu zo 47,1. Tam tiež platí, že tá hranica 50 oddeluje pokles od rastu, čiže dosť negatívne čísla z Číny týkajúce sa výrobného sektora a sektor služieb. Z Japonska prichádzajú optimistické správy pre japonských jen, ak to tak smiem povedať. Samozrejme, v prípade tej forexovej alebo menovej politiky je to vždy také trošku diskutabilné, ale teda japonský jen dosť posilňuje, dostal sa prvýkrát na úroveň pod 131 za 1 dolár. Po dlhej dobe v oktobri bol na úrovni až okolo 151 za 1 dolár, čiže posilňuje jen v poslednom období voči americkému dolaru. Do určitej miery k tomu na, prispievajú správy týkajúce sa Japonskej centrálnej banky, ktorá síce naďalej razí ultralahkú menovú politiku, ale upravila tú kontrolu výnosovej krivky dlhopisov, čo som hovoril ešte koncom minulého roka. A tiež podľa nových správ údajne zvažuje v januári zverejniť horšiu prognozu týkajúcu sa vývoja inflácie v Japonsku. A to by údajne mohlo byť akési pojitko alebo cesta k tomu, že Japonská centrálna banka potom pomaličky začína naznačovať, že aj ona začne trochu zvyšovať teurokové sádzby. Možno aj preto jeden teda teraz posilňuje. Singapurská ekonomika posilnila v roku 2020 o 3,8 vyplýva to z údajov Ministerstva obchodu a priemyslu. Pomohol jej predovšetkým sektor služieba cestovného ruchu pre uvoľnenie trochu politiky v súvislosti s covidom. No a ropa bude vraj v roku 2023 opäť volatilná rovnako ako v roku 2022. Napokon však by mohla klesnúť na úroveň okolo 70 dolárov za barel ku koncu roka. Myslí si to Ed Moore zo City. Ak by sa dostala na túto úroveň, bolo by to teda veľmi nízko, niekde okolo úrovní z konca 70. rokov. Očakáva, že nadalej na cenu ropu budú vplyvať predovšetkým geopolitické vplyvy vojna na Ukrajine. Ale rozhodne aj o, hospodárstvo, vývoj ekonomik, či už v Európe, USA alebo v Číne, o, zmieniuje konkrétne Čínu, že tie horšie ekonomické výsledky, ktoré on konkrétne očakáva v prípade Číny, znižia dopyt po rope a o, aj toto bude vec, ktorá môže vplyvada cenu ropy. Takže toľko dnes. Prvýkrát v tomto roku v rámci rubriky Trhy dnes. Dnes, dnes, dnes. Dnes môžete dať odber tomuto YouTube kanálu a dúfam, že prídete aj zajtra. Budem sa snažiť v rámci moj mojich možností vám čo najkvalitnejším spôsobom prinašať to najzaujímavejšie aj z globálnych uh, trhov. Uh, hoci ten nálad... Sentimenta a nálada nie je príliš optimistická, pretože nevidíme žiadny nejaký taký buloran želaný, tak tých správ je mnoho zaujímavých a možno práve tento rok bude tým, kedy sa naozaj oplatí investovať, nájsť to potenciálne dno a potom si to užívať v nasledujúcich rokoch. Prajem vám pekný deň, vidíme sa dúfam aj zajtra. Čaute!